Som tak trochu na druhom konci sveta, ale aj tu chodia správy a sú to zase také správy, že z domoviny. Mimochodom, keby niekto zase z mojich fanúšikov v úvodzovkách namietal, že za čo som tu, za aké peniaze, za svoje, môžete sa spoľahnúť. No až tie správy. Takže správy sú, že rozumiete, milión ide dať ministerstvo pôdohospodárstva súkromnej firme, aby zabezpečilo expozíciu tomu ministerstvu na 5-dňovej výstave. Milión. Rozumiete? 12 000 za jelenia. Rozumiete? 5 dní to tam bude trvať, potom to zmizne. Nevieme, čo s tým milión. Ja neviem, kde to žijeme. Tí chlapci idú fakt, že úplnú čistú jazdu. Čiže to je jedna vec, tomu sa budem venovať, keď sa vrátim. Ale druhá aktualizačná vec, o ktorej treba hovoriť, je, že to, čo sa stalo v Kamennej Porube, kde vlastne sa aplikovalo postreky dronom a dopadlo to zle, že proste sa nemôžu zbierať v záhradke a neviem čo. Pozor. Tichučko, nenápadne sa novelizuje aj zákon o civilnom letectve, aby ste neverili, že v tom sa veľmi a veľmi upravuje legislatíva týkajúce sa ťažkých dronov, to znamená dronov do 150 kg, ktoré budú aplikovať postreky vo výške 2,5 metra. V prípade, že to bude takto, to znamená do 150 kg a do 2,5 metra nad porastom, porast môže byť aj kukurica, ale môže to byť aj les, tak vtedy sa to chápe ako pozemná aplikácia, to znamená, je to rádovo jednoduchšie. Zjednodušene bude už pomaly hnojiť každý a všetkým, tak aby sme sa my nečudovali, že ako to na konci dopadne. Najväčší paradox toho celého je, že Európska únia a Európska komisia teraz pripravuje legislatívu aj na polno drony, chce to upraviť, ale my ju v niečom predbiehame. Rozumiete, my Európsku úniu nevieme dobehnúť v tuneloch, nie v tunelovaní, v tuneloch, ale zaujímavé, že pri dronoch, lebo chlapci to potrebujú, ja za tým cítim to vápnenie, to znamená, kvôli tomu vápneniu sa to takto rýchlo šturmuje, aby to upravili, tak kvôli tomu dokážeme prebehnúť aj európsku legislatívu a pritom sú tam veľké rizika. Doteraz nemáme žiadnu látku schválenú na to, ktorá je schválená na aplikáciu prostredníctvom dronov. Ale už to budú môcť aplikovať ako pozemné rozmetače. Veľmi, veľmi zaujímavé. Aj hlavne v kontexte toho, čo sa stalo v Kamennej Porube. Takže dávajme pozor, sledujme tú legislatívu. Sám som zvedavý v septembri, aká bude k tomu diskusia.